Takže zdar farmári, ja vás vítam pri ďalšom dieli mapy Polova. Dnes ešte máme na práci túto sezónu povalcovať jedno pole, jedno sme už spravili. Takže sa vrhneme ešte na to ďalšie. No, ideme na to, zima sa veľmi blíži, je už za dverami. Takže aby sme to mali už na komplet opolia postarané, vyberieme sa ešte teda poválcovať. A potom už uvidíme, či sa vrhneme rovno na jar, aby sme zimu preskočili, respektíve nebudem natáčať videa zo zimy. Uvidíme ešte, ako to všetko bude. Dobre. Válce máme zapnuté. A horsa na pole. Ako vidíte, toto už je poválcované. Tak by to malo byť všetko na porádku. Poďme na to. Bol som sa pozerať aj po novej farme, či by sme sa niekde nepresťahovali na iné miesto, na tú tretiu farmu, myslím, tam hore. Ale není to zatiaľ také. Sice je tam viac miesta na nejaké to pristavovanie, ale na to momentálne ozaj nemáme koruny. Ako vidíte, máme 4840 ešte z nejakých tých fušiek. Ja si myslím, toto je to naše políčko, že jo? No, to by malo byť ono. Dobre, takže rozložíme válce. Poďte. Ešte uvidíme, či sa vyskytnú nejaké fušky, nejaké rozumné. Že by to stalo za video. Každopádne toto vychádza na poslednú prácičku, možno že ešte nejakú tú lúku spraviť. Zobral som do prenájmu jednu lúku, len uvidíme, ako to bude. Ja by som chcel spraviť si nejaké tie silažné balíky, si prechystať na ďalšiu sezónu, aby sme mohli začať kravičky chovať. Takže tak. Vidly vlastne mám aj lis na balíky, síce na hranaté, a tie malé by mi asi neviem, či nájdem niekde nejakú obalovačku na to, na také malé balíky. Pozrieme niečo a uvidíme. No čo je? No. Nejaký menší technický zádrhel. Ale ideme ďalej. Stále je priorita nový traktor. Nový traktor na to, aby som mohol obhospodarovať viac polí. Zatiaľ si však vystačím s týmto a možno že
nejaké to pole na jar zoberieme ešte do nájmu a uvidíme. Zoberieme. Ale chcem byť pripravený s novým traktorom na to, že bude aj trošku viac roboty. Ale v zime budeme asi pomaly chodiť do dielne, zoservisovať všetko na radie. Myslím, že to zabere tiež dosť, zožere tiež dosť peňazí, či už kombajn, traktor, všetky tie pluhy, kultivátory. Trd vidím, kde som bol, kde som nebol. Asi by som to mal brať iba priečne, mám taký dojem. Ale to sa teda natočím. Skúsime to priečne. No tak to tu nevidím žiadnu zmenu. Takto keď sa pozriem dozadu, tak vidím, ale tuto vpredu nič. Ani po zažatí svietiel. To má trošku hnieva na tomto farmingu. A vidíme, že sme vynechali, no. Takže pôjdeme takto. No, tak sa budeme viac vrteť, no. Pozor, aby sa vám hlava nezatočila. No, tak to je to lepšie vidieť. Takto sa natočíme. Mám budú aj ruky boleť z toho volantu. A toto by som mal spraviť ešte asi jednu súrať. Toto spravíme ešte jednu, aby som sa mal kde točiť. Trošku tie textúry ma hnevajú v tomto FS-ku, no ale nevadí. Nejak sa s tým vysporiadame. Dobre. Takže možno túto sezónu bude ešte jedno videjko, možno nie. Uvidím. Či bude čo to, či bude... Skôr ide o to, či budem mať peniaze na nejaké to vybavenie. Takže pôjdeme takto. To trošku súdruzí nedomysleli. No.
Inak ďakujem, ako mi Gaming Relax napísal na poslednom videu, teda kľudne preskočiť. Tak asi to aj tak spravíme, že tu zimu nejak obetujeme. A uvidíme. Kombajn meniť nebudeme určite na ďalšiu sezónu, tento bizoník sa mi neskutočne páči a mne to bohato stačí na tie políčka, ono to je dobre spravené všetko. Takže kombajn určite nie. A ten traktor hovorím, no 120 tisíc, to bude fuška páni. 120 tisíc. Uvidíme, čo tie skleníky cez zimu, koľko by produkujú, takisto je vajíčka, ešte by som si chcel kúpiť malý obchodík vlastný, respektíve stánok, ktorý by som uviesel niekde pri farme. By som to nemal ďaleko nosiť a budem tam predávať svoje výrobky. Či už vajcia alebo zeleninu. Hovorím, no, chcel by som ešte siláž spraviť. Ale prenajímať na to stroje sa mi ozaj neoplatí, teraz na zimu. Takže toto zimu nevyužijem a zbytočne mi budem to splácať. Takže keď tak na jara by sme sa pustili aj do toho. Do tých balíkov. No, myslel som, že to bude rýchlejšie, ale s takýmto točením to video možno, že bude dlhšie ako 30 minút. Čo by som nechcel presiahnuť. Tých 30 minút sa mi osvedčilo, že je to tak akurát. Zhliadnutie aj sledovanosť je super zatiaľ, čo ma teší, že to tak dlho drží na tej polove. Inak najnovšie som si stiahol mapu Dubnica. Tá mapa už je dosť dlho vonku, čo som všimol, že aj Zahorák Pajo na to točil video, aj Marťan z TV alebo také niečo. A už tie videá boli dosť dávno točené a tá mapa vyzerá úplne super. Má síce nejaké chybičky, ale je to obrovská mapa. Je tam myslím 4 alebo 5 fariem, tuším je tam, preddefinovaných pre mulťák. V singli je len jedna, tá hlavná. Ale teda dobre spravené.
poznám to tamto okolie, Dubnice, Trenčianske Teplice, teda Trenčianska Teplá, kde je cukrovar vlastne. Fakt je, že tá mapa sa tomu autorovi neskutočne podarila. Tí objekty samozrejme nie sú objekty len pozhaňané, nie je to jak polova, že je to úplne presná kopia, ale je to nádhera. Ak by sa niekto hral mulťák, ja by som to odporúčal. Sú tam väčšie farmy, menšie farmy, je tam jedna malá farma. Na takéto malé farmarčenie sú tam malé polia, veľké polia. Ja si myslím, že tam by si vybral tiež ozaj každý. Som v kontakte aj s autorom, trošku sme preberali tie chybičky, niečo už opravil, niečo nie. No, keď si dáte treba aj na úlož, to myslím, že FS22 Dubnica, tak by tam malo nájsť nejaké tie. Je ich tam vyššie verzii, myslím, že už sú asi 4. Najnovšia je tuším 1.1.0.0. Mám taký pocit. No, naozaj, podľa mňa stojí tá mapa za to vyskúšanie. Pre tých, čo to nepoznajú, možno, že to ani tak nebude nejak zaujímavá mapa, ale pre tých, kto pozná to okolie, Dubnica, Nová Dubnica a Trenčianska Teplá, tak je to fakt dobre spravené. Ja si myslím, že stojí za to skúsiť. Dokonca myslím, že link na poslednú verziu by mal byť aj u mňa na Discorde. Takže to má záujem, môže skočiť na Discord a mrknúť sa na to. Mapa je pôvodne z Czech Fora, ale viem, že ju majú ľudia aj mimo. Myslím, že Zahorák Pajo dával na ňu link o svojom videu. Takže nebude vadiť, že u mňa na Discorde je na to link. Aspoň dúfam. Mapa je veľká, má to tuším 1,4 giga. Čo je dosť, ale nemal som problémy, že by mi sekalo napriek tomu, že sú tam aj nejaké tie erory. Ale môžete kľudne skúsiť, hovorím, singly, jedna farma, v mulťaku tam sú už vlastne predefinované farmy, názvy fariem aj farby, ich tam tuším 5, ako som spomínal. Takže kľudne skúste, rozmýšľam aj nad tým, že by som aj tam začal točiť nejaké tie fušky, keď som ako išiel pracovať na nejaké družstvo pomimo tohto. Uvidíme, všetko je ešte, pretože hráme ešte mapu Rostok, ktorá je tiež obrovská. District of Rostok, tiež pekná mapa. Ale hovorím, tá Dubnica je taká viac naša. Je to nemecká mapa, je to od slovenského autora. Takže aj to okolie tam vyzerá trošku ako inak, ako zvyčajne. Dobre, ja si tak pozerám, že my to už máme. Jak nám to fajn ubehlo. Ešte to tu prebehneme raz. A malo by to byť všetko. Pozrieme pre istotu mapu. Nehovorím, že to musí byť do detailov, ale
Je to super. Já si myslím, že to úplně stačí. No. No, prebehneme susedovi po tráve, nebudeme si chodiť po našom poli. Okay. Dobre. Dobre, priatelia. Tak to by sme... Uvidíme, či uzavreli túto sezónu. Ale ja si myslím, že áno. Myslím, že skôr áno ako nie. Hovorím, požičiavať techniku na tú lúku. Sa mi neoplatí asi. Všetko si musím ešte prejsť. Financie jedno s druhým. Požičku brať nechcem. Mám tu ja požičku? Ja tu tuším aj mám. No jasné, 210 tisíc. To je peklo. Okay. To odstavíme. Pandeš. No, nakoniec toto bude možno, že najkratšie video. Zatiaľ z polovy. OK. A nastalo ticho. Dobre, priateľia moji, ja budem musieť zazimovať stroje. Uvidíme, kde to tu podávame. Na tú zimu. No, tuto dúfam, že už čoskoro pribudnú kravičky. No, toto má aj automat, človeče, na dojenie. No, ako kuchyňa pri kravách, hej. No dobre, no, keď myslíte. Chladnička sa nedá otvoriť. Dobre. Dobre, priatelia. Ja sa teda na dnes s vami rozlúčim. Možno sa uvidíme už až na jar. Teraz máme žien, ja si to musím pozrieť. Ešte ono by tu bolo možno, nejaké tie fušky, cukrová repa alebo niečo. No, sklízeň, toto je čo? Kukurica, no nemám ten adaptér. No, koľko stojí adaptér na tohto bizónika nášho? Pronajatý.
to je vlastne ne. 3500. Čo není, není veľa. Škoda, že to není v zľave. Uvidíme, necháme tomu ešte deň. Koľko máme času? No, kde to je? Kde je season? Kde si? Tuci. Koľko máme času? Slnečnica, kukurica, no tam ešte je. Tam ešte je čas. 3 dní, 4. Ešte cukrová repa. Ten vyorávak na cukrovú repu stojí koľko? No dosť, 26, takže 30 tisíc. 30 tisíc. Hovorím, no sú to palky. To by som musel ináč šmakať na tých balíkovaniach, ale hovorím, tá práca ma fakt nebaví. Túto vlečku zrejme kúpime novú. Keďže kto sleduje, tak vie, že kolchosník junior a vydali novú vlečku, takže by sme si dali tú. Uvidíme. Poškození 8%. To je nič. 5%, to nie je také hrozné. 2%, to je v pohode. 8%, no to je horšie. Asi skôr myslím, že tieto kultivátory 3% v pohode, toto sme tu už ani nepoužívali. Ešte pozrieme ten pluch 2%, 6%, toto nič. Kombajn má koľko? 7%, no tam je to horšie. 7%, ale ešte by to zmaklo. A tento môj chudáčik poskožený 65%, toto sa teda majiteľ, ty vole. Dobre. Dobre, ja sa s vami lúčim. Vidíme sa pri ďalšom videu. A čaute.